Stojím v prázdnej sále, kde sa ani na druhý pokus nepodarilo otvoriť mimoriadnu schôdzu, na ktorej sme žiadali hovoriť o momentálnej zložitej situácii v našich bezpečnostných zložkách. Veľmi ma mrzí, že napriek tomu, že tu boli poslanci vrátane samozvaných demokratických politických strán, nezaprezentovalo sa nás dostatočné množstvo na to, aby sme dnes mohli hovoriť o tom, čo za vojnu to prebieha v našich bezpečnostných zložkách, čo sa to vlastne v skutočnosti na Slovensku deje. Dámy a páni, nie je normálne, aby v krátkom čase po sebe bol obvinený dvakrát po sebe riaditeľ Slovenskej informačnej služby, šéf Národného bezpečnostného úradu a ďalší predstavitelia bezpečnostných zložiek tohto štátu. Ide o vážne ohrozenie demokratického fungovania štátu a nálada spoločnosti je naozaj napätá. A ľudia v uliciach miest sa pýtajú, čo sa to vlastne na Slovensku deje. A preto ma mrzí, že ani premiér Odor, ani pani prezidentka Čaputová dobrovoľne nevyužili možnosť predstúpiť pred národ, predstúpiť pred poslancov Národnej rady a vysvetliť skutočnosti, čo sa deje. Ak by som dnes bol predsedom vlády ja, tak by som sám žiadal o otvorenie takejto schôdze, aby som poslancom vysvetlil, čo sa v krajine deje, ale hlavne, ako to my mienim riešiť. A zároveň sa prihovoril aj občanom Slovenskej republiky, aby som upokojil situáciu a uistil ich, že na Slovensku to, čo má, funguje tak, ako má v zmysle ústavy a zákonov. Žiaľ, nič také sa nedeje a preto vo vzduchu stále visí otázka, komu vyhovuje 5 týždňov pred voľbami táto vojna v polícii, komu vyhovuje zatýkanie na najvyšších miestach bezpečnostných zložiek a komu vyhovuje, že policajný prezident si tu niekoľko týždňov pred voľbami robí svoje policajné Eldorado. Dúfam, že raz sa to všetci dozvieme.